či proste vyperie aj také veľké škvrny. Takže uvidíme, ako si s tým tento pasík poradí. Napríklad tu mám obrúsok z make-upu, takže uvidíme, ako to dopadne. Takže dáme všetko to prádlo do práčky. Takže prádlo máme v práčke a ide asistentka Stelka, vhodí tu do bubna, dáme tieto dva pasíky. Len na prádlo položíme. Ináč môžete dať aj jeden pasík, ale keďže je toho prádla toľko veľa, tak dva pasíky, takže je to takéto. No a môžeme zapnúť práčku, ako zvyčajne, nemusíte žiadnu avivaž dávať, nič na škvrny a uvidíme, ako si s tým tento pásik alebo tieto pasíky poradia s týmto prádlom. Takže si zapneme denné pranie, ja dávam na 30, kľudne aj na nižších stupňoch môžete prať, aj tmavé, aj svetlé prádlo a kľudne aj v studenej vode môžete premočiť alebo vyprať to prádlo.